Pracovný týždeň končí a my vám začiatok víkendu spríjemníme správami z raja. Vitajte. Dnes uvidíte, ako skončil takmer nekonečný spor o Martinské hole, ktorým seniorom sa nechce tráviť čas len za dverami bytu. Ukážeme vám Lienku Votrelca aj vystresované kvietky a pozrieme sa aj na najšpinavšie podujatie roka. Po rokoch mesto Martin skladá zbrane. Miestni poslanci schválili dohodu o urovnaní dlhu v spore, ktorý sa začal pre nevybudovanú lanovku na Martinské hole. Mesto na jednej strane zaplatí viac ako 9 miliónov eur. Po dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva je spor už zrejme na konci. V piatok na mimoriadnom zastupiteľstve martinskí poslanci drvivou väčšinou schválili návrh dohody, v ktorej protistrana PK Factoring požaduje vyplatiť súdom priznané milióny a k tomu niečo navyše. Má ďalší súdny nárok voči mestu Martin na viac ako takmer 11 miliónov eur. Dohodli sme sa, že stiahnu všetky podania voči mestu Martin a za to si vypýtali 400 tisíc eur. Návrh podporilo až 23 poslancov, 4 boli proti a 1 sa hlasovania zdržal. Toto sa nemalo stať. Samotné položky dohody, ktoré sú, mi vadia niektoré. Tých 400 tisíc, to sa mi zdá smiešne, aby keď niekto vyhrá takéto veľké peniaze, aby sme mu ešte hradili právnika. Právne analýzy momentálne stačili k tomu môjmu hlasovaniu, aby som zahlasoval za vyplatenie. Skoro 2 roky sa tu nič neurobilo. Začínali nám športové kluby padať na zem, to znamená, rútil sa nám hokej, rútil sa nám futbal. Martin bude musieť protistrane vyplatiť ešte 6,7 miliónov eur. Viac ako 2,5 milióna už súdny exekútor z mestských peňazí stiahol. Poslanci schválili zobrať na vyplatenie tejto sumy úver. Mesto Martin je najmenej zadlžené mesto, alebo patrí medzi najmenej zadlžené mesta na Slovensku. Na účtoch máme takmer alebo viac ako 10 miliónov eur. Vzhľadom na to, že sú veľmi lacné úverové zdroje, rozhodli sme sa, že si zoberieme 6 miliónov úver a 700 tisíc zaplatíme z vlastných zdrojov. Po podpísaní dohody a vyplatení celej čiastky môže mesto požiadať ministerstvo financií o skončenie nútenej správy. Z tej môže Martin výjsť už čoskoro. Lehota podľa zákona je 60 dní, ale myslím si, že v tomto ministerstvo nebude mať potom problém a sprocesuje to. Ja by som to skôr povedala, že to bude niekde okolo konca októbra, začiatku novembra. Dlhoročný spor sa tak definitívne končí. Aby bola dohoda platná, mesto musí do 6. októbra vyplatiť súdom priznanú sumu do posledného centu. Z Martina pre televíziu Raj, Zuzana Marčeková. Aj keď starneme, spievať a tancovať neprestaneme. Tak znie motto festivalu seniorov, ktorý volá staršie ročníky, aby nesedeli doma, ale aby spevom či tancom rozdávali radosť. Festival seniorov spája staré mamy a starých otcov s pevom, tancom, ale napríklad aj tradičnou kuchyňou. Tento rok sa na ňom podieľalo 240 účinkujúcich seniorov. Zorganizovať takýto festival vyvoláva smiech aj slzy. My máme toľko vtipných situácií, čo sa nám prihodili, koľkokrát, keď organizujeme toto stretnutie. Môžem vám povedať, že sa aj pohádame, aj sa zasmejeme, ale vždycky nám to celkom dobre dopadne. Zblízka aj zďaleka. Na podujatie zavítali folklórne súbory aj spevácke zbory odšadiaľ. Niektorí zaujemcovia sa dokonca na zoznam účinkujúcich ani nezmestili. A aj napriek vyššiemu veku z nich cítiť mladícky elán. No seniori si vedia vyhodiť z kopytka a ja pevne verím, že Žilinčania, ktorí aj dnes uvidia ten program, tak pochopia, že seniori vôbec nepatria do starého železa, ale určite patria ešte stále na podia. Preto my sa snažíme v klube, aby každý bol veselý, aby nebol smutný, robíme zábavy a proste v našom klube nehovoríme o politike, o náboženstve a o týchto veciach, ani o tom, kto zomrel, ale o tom, čo nás ešte čaká. Na pódiu sa mihli aj zo skupenia so zaujímavými názvami Ruty Šuty, Šumienky, Žilinské babenky či Súľovčanka. No, myslím si, že trošička tá tréma je, ale moc veľká nie, lebo už strašne dlho vystupujeme, už 35 rokov. Hlavné motto festivalu, aj keď stárneme, spievať a tancovať neprestaneme, bolo dnes naplnené do bodky. Z festivalu seniorov pre televíziu Raj, Anna Mazreku. Učinkujúci.
Víkend sa blíži, vodiči hromžia. Dnes máme zlé správy pre motoristov cestujúcich v okolí Čadce. Dnes od 22. hodiny sa začne nepretržitá 48-hodinová uzávierka tunela Horelica. Udeje sa tak kvôli pravidelnému poloročnému servisu tunela a prácam na výstavbe dielničného úseku D3 Svrčinovec Skalité. Až 40% Slovákov zomiera na srdcovo-cievne choroby. Dnes je Svetový deň srdca a my vám prezradíme, ako sa o to svoje postarať. V Žilinskej krajskej knižnici ste si dnes mohli nechať skontrolovať hladinu cholesterolu a aj to, koľko percent vášho tela tvorí tuk. Ideálne je, keď to percento tuku v tele u mužov je od 10 do 20% a u žien od 20 do 30% z celkovej hmotnosti. A hodnota cholesterolu, alebo tzv. Cholesterolémia, to je, má byť od 3,5 do 5 milimol na liter. Zvýšené hodnoty cholesterolu a tuku v tele nerobia vášmu srdcu dobre. Môžu viesť aj k jeho zlyhaniu. Cholesterol je to taký malý zabijak. Vlastne on sa ukladá v cievach, až upcha úplne tú cievu. Hej. A vlastne ak to zasiahne koronálne tepny, ktoré sú vlastne pri srdci a vyživujú v srdce, tak potom vlastne srdiečko nemá krv, nemá nič, tak vlastne dochádza k infarktu. Úmrtnosť na kardiovaskulárne ochorenia na Slovensku je zhruba 40%. Aby ste mali cholesterolu aj obsahu tuku v tele akurát, mali by ste zdravo žiť. Obmedzenie v alkoholu, nefajčiť, potom dostatočná pohybová aktivita, ktorá by mala byť minimálne 30 minút denne, dodržiavanie životného štýlu, výživy, to znamená obmedzovať predovšetkým tuky v strave, zvyšovať príjem napríklad vlákniny, minerálnych látok, vitamínov v ovoci, v zelenine. Proste nesoliť si dosť, lebo vlastne soľ obsahuje sodík, ten zadržiava vodu v tele a všetky tieto veci a srdiečko potom to ťažko znáša. A ak už soľ, tak tú morskú s obsahom draslíka. Za dnešný deň, ktorý ľudia prišli, tak mali ten priemerný vek približne bol tých 50 rokov a neboli vôbec, nemali nadváhu, neboli podvyživovaní, ale všetko bolo tak, ako má byť teda priemerné. Takže papajú ľudia celkom zdravo. Áno, papajú veľmi zdravo. Okrem zdravej stravy by mal človek denne vypiť 1,5 až 2 litre tekutín. Pozor na to, aby ste to s vodou neprehnali. Viac ako 4 litre denne už ľudské obličky nezvládajú. Pre televíziu Raj, Zuzana Gadušová. Tento víkend sa po 13 rokoch dočkajú slovenskí veriaci nového svetca. Bude ním salesiánsky kňaz Titus Zeman. Za čias socializmu bol Zeman prenasledovaný a na následky mučenia od komunistov v roku 1969 zomrel. Počas svojho života pomáhal mladým bohoslovcom pri útekoch za hranice Československa, keďže v tom čase u nás nemohli doštudovať. Dva skupinové úteky do Rakúska sa podarili, tretí však nie. Za ten bol odsúdený a v rámci trestu pracoval aj v uránových baniach v Jáchymove. Krutý a hrdinský život si veriaci uctia v sobotu 30. septembra o 10.30 počas hlavnej slávnosti v kostole Svätej rodiny v Bratislave. Tu bude Titus Zeman blahorečený. Viete o tom, že aj kvety či stromy môžu mať stres? Že piesok môže svietiť a že lienka je votrelcom? Ak nám neveríte, pozrite si nasledujúcu reportáž. Vedci a výskumníci dnes odovzdávali svoje skúsenosti a vedomosti ďalším generáciám. Mladých bádateľov najviac zaujali roboti. Prezentujeme to ako manuálne roboty, kračujú sa roboty, ale aj lietajú sa roboty. Kračujú sa roboty snažia sa vyvodiť taký pohyb, ako vytvára reálny človek. A potom naši si to môžu vidieť aj lietajúce roboty, ako sú rôzne drony. Na noci výskumníkov sa ukázali aj absolventi Žilinskej univerzity. Predviedli vlastné aplikácie, ktoré boli produktmi ich diplomových prác. Napríklad Pexeso s QR kódmi či virtuálnu realitu. Dotknúť ste sa mohli aj farebného piesku. Aj takýto piesok je priamo ukážka spracovania trojrozmerného obrazu. Pri tejto konkrétnej ukážke tá kamera zobrazuje takzvanú hĺbkovú mapu. Jedná sa o obrazok, ktorý je iba v sivých tónoch. Samotná tá intenzita vlastne vyjadruje vzdialenosť. To znamená, že objekt, ktorý sa v tejto hĺbkovej mape je zobrazený tmavými oteňmi sivej, tak je bližšie k tej kamere ako objekt, ktorý je v svetlejších.
Pracovníci Ústavu Slovenskej akadémie vied zo Zvolena skúmajú ekológiu lesa, lesný ekosystém a všetky jeho organizmy. Pri výskume si všimli, že ľudia majú veľa fóbií a tak sa ich snažia vyvrátiť. Ľudia v meste hlavne často trpia takými predstavami, a ten strom je starý a možno mi spadne na hlavu a bojím sa ho. Tak tuto kológovia majú jedno také zariadenie, ktoré sa v podstate venuje zisteniu nejakých štrukturálnych zmien, hnilôb a stability toho stromu, že dá sa to naozaj reálne merať. Zaoberajú sa aj votrelcami, napríklad aj veľmi pestrofarebnou lienkou. Tá vraj vytláča zo Slovenska naše domáce lienky, čím ničí lesný ekosystém a ten ohrozuje aj stres. Kde sa snažíme vysvetliť, že nie len ľudia majú stres, ale aj rastliny napríklad alebo stromy môžu mať stres, napríklad z nedostatku vody alebo z nejakého vysokého tepla a tak ďalej. A to tiež vieme my svojím spôsobom merať, vieme to nejako kvantifikovať a vieme robiť nejaké návrhy opatrení, čo sa s tým dá robiť. Ak si neviete predstaviť rastlinku v strese, stačí sa pozrieť počas obdobia sucha na vysychajúce listy. Pre televíziu Raj, Zuzana Gadušová. Žilinu čaká v nedeľu basketbalový sviatok. Mužstvo PPTV Raj sa pripravuje na prvý ostrý zápas tejto sezóny. 1. októbra privítajú na palubovke v športovej hale na Rosinskej ceste Karlovku Bratislava. Stretnutie začína o 17. a rajskí basketbalisti sa tešia na všetkých fanúšikov. Držíme palce. Divočina v srdci mesta. To je Žilinský lesopark. Nedávno ho ovládli netradiční športovci, ktorých snahou bolo prežiť. Aj za cenu válania sa v blate. Kým všade vo svete by sa bežci z počasia v posledných týždňoch zbláznili, v Žiline skákali od radosti. Lepšie. Kvalitnejšie, namáhavejšie, lepšie. Lepšie sa beží, no. Žilinské blatičko je špeciálny beh, v ktorom účastníkov čaká viac ako 20 náročných prekážok, ako napríklad lezenie po lane či beh potokom. Jedným z absolútnych vrcholov je tzv. Jama smrti. Jama bola úplne super. Tam som sa dobre ochladil po krk a veľa bláta v tom bolo. Aj počas tretieho ročníka to na štarte praskalo vo švíkoch. Vojenská drezúra, ktorú beh pripomína, sa špinavým športovcom páči. Myslím si, že je dôležité, aby sme hľadali, čo sú teraz moderné športové disciplíny. Prekážkový beh medzi ne patrí. A my sme to tak chceli prispôsobiť tomu nášmu lesoparku, to znamená aj traťou, aj tým, čo tu máme. A zároveň aj tým, že ten výťažok, dajme tomu, dávame na obnovu lesoparku. Proste robiť si to tu v Žiline po našom, ale zároveň ako keby na vysokej úrovni. Ešte ťažšia skúška než beh cez blatistý terén však čaká športovcov doma pri praní. Vyčistiť športový úbor je asi vrcholom blatička. No neviem, uvidím ešte, nejak sa asi hodí do nejakej vody alebo čo, neviem, fakt. V behu teda nešlo ani tak o výsledok, ale o to, aby na vás nezostala suchá jediná nitka. Pre televíziu Raj, Tomáš Ďutka. Ak tvrdíte, že voľby nič nezmenia, presvedčíme vás o opaku. 15. kolo našej najvyššej futbalovej súťaže totiž prejde zmenami. A to práve kvôli blížiacim sa župným voľbám. Polícia totiž odporúčila Únii ligových klubov, aby hrali v iných dňoch ako 4. novembra, kedy sa majú konať spomínané voľby. Netradične sa tak až 3 zápasy odohrajú v piatok a zvyšné 3 v nedeľu. Niektoré zápasy môžu byť rizikové. V župnom kole sa stretne napríklad aj Dunajská Streda so Slovanom Bratislava. A na záver sa pozrime na počasie. Cez víkend by sa na nás malo usmiať slniečko a meteorológovia nehlásia žiadne zrážky. Najnižšia nočná teplota 8, najvyššia denná 16 stupňov Celzia. Podobne by to malo vyzerať aj v pondelok. Slnečné dni si užite. Od utorka nás totiž čaká tá pravá jeseň. Správy z Raja sú na konci. Dnes však pre vás máme ešte zaujímavý program. V našom retrokine vám napríklad ponúkneme československý film z roku 1988 Kopitem sem, kopitem tam. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás opäť v pondelok pri správach z Raja.